to nedeľu sa to začalo, v nedeľu sme začali malovať vajíčka a už sme sa strojili, chystali, že zavčasu stať, aby nás nenachytali v posteli ešte. Už sme mali vajíčka prichystané. Ste ich ako farbili? Papier krepový bol červený, aj zelený, to sme papierom a tak. Vás chodili teda chlapci polievať? Aj chlapi chodili, aj ženatí, aj starší, polievali malé deti, dievčence, aj staršie, a mládenci už potom, ktorý mal frajerku. Ako sa polievalo? Voľa, kedy sa voňavka nepoužívala, voľa, kedy sa len voda používala. Baba Fűše, no to taký boglač bol vedľa rieky a to sme chodili, to sme si už pripravili a do hrnčeka sme dali vodu a už to tak s tým, no ale mládenci nie, mládenci s hrnčekom na nás vyliali alebo s kýblikom. Takže to už len ženatí chlapi alebo starší. To bol taký suchý bodliak. To volali, že Baba Fűše. Bo u vás sa hovorilo po maďarsky. Čiže nabrali na to vodu a s tým polievali. A tým pokropili. Ponúkli sme ich pálenkov, alebo aj zákusky, ale bola, keď ešte veľmi zákusky neboli, ale za to už moja doba už začínalo, ale koláče boli. Nádivka bola šunka. Nádivka to je taká plnka, vajíčko, žemla, klobáska do toho, slaninka, varené vajíčko. A to sa upieklo a bola, kde hrudka sa robí, alebo čo ja viem, tuto u nás len toto. Šibať chlapci nechodili? Šibať nechodili, ale u nás útorok sme chodili my, dievčence, ktorý chlapec prišiel nás poliať, do rodiny, kde mali chlapcov, tam sme išli pošibať. Šibať sme si chystali, to sme si už pred Veľkou nocou išli pri rieku a z vrby sme si také prútiky nazbierali. No ja som napríklad nevedela, ale mne to otec vždy zaplietol. Takže to sme mali šibáky, no. Dali ste si nakoniec stužky? U nás v dedine nedávali. Na tých slovenských dedinách to bolo, kde išli do ktorého domu, tam dostal mládenec stužku, ale u nás to nebolo. A nemali sme, že igelitky a tašky, neboli kabelky alebo volačo. Mali sme veľký kapesník, to sme si do uzlička uviazali a čo sme dostali, to varené vajíčko a poprípade peňažtek a to bolo všetko. A chlapci v čom to teda nosili? Do bačku si dali, alebo čo, to sa nepamätám. Dali si to, mali kabáty, no a do toho to dali. Pán Vojtech Benďák rástol v Bádiciach, to je dedina v Podzoborí. Ako si vy pamätáte na veľkonočný pondelok? No ráno sme skorej stali, to už čím skorej. A ste sa dohodli chlapci spoločne, viacerí? Áno, to väčšinou také partie chodili, 3, 4, začali sme od kraja a hlavne po rodinách sme rodiny boli ako skorej. Čo ste nosili so sebou, čo kýble ste mali? U nás to tak až nešlo, že s kýblami. Do hrnčeka sa nabrala vodička čistá a s tým sa pokropili tie dievčence alebo tetky a mladé ženy. Dali nám pohárik, hrnček a s tým sa to polialo. U vás tiež chlapci nešibali? U nás chlapci nešibali, len sa polievalo. V útorok chodili dievčence šibať. Ešte chodievate polievať? No chodím, mám 3 dcérky, vnúčky mám 2, pokiaľ vládzem, tak budeme chodiť polievať a len s čistou vodičkou a trošku tej voňavečky a tak no.